Na szorcie czupi jak picza. Picza? To bola iba moja chyba, že sme proste nešli mid. Je to tímová hra, proste nešli všetci mid. Bola to moja chyba, hej. Ty jdeš na svůj main? Ano. Víš co, já jdu do piči. Čau. Tak můžeš se zbalit věci a jít domů? Můžeš se zbalit věci a odstěhovat se, prosím? Čau? Jestli se můžeš zbalit věci a odstěhovat se, já se s tebou rozcházím, prosím. Čau? Fakt? Kvôli lolku sa ideš rozísť so mnou? Jo? Víš čo, až si to udelaj koncert na streamu, jo? To si robíš piču, nie? Ne, pretože sa chováš ako debil. Však ale ako keby som ja za to mohol, za tú hru, ty kokot. Ja som to tam poťahal ako kokot, do piča, ideš tu do mňa pičovať. Že je to moja chyba, ty kokot? Vážne? Ja som spravil najviac, čo som mohol v tej hre. WTF? A pre kokotov, čo chcete dávať tieto veci na YouTube, tak alebo takto, čo budú klipy, alebo takto, tak ich vymažem všetky z tohto streamu. Vymažem záznam s tým, že keď to niekto dá na YouTube, tak vás reportujem za copyright, takže to ani neskúšajte, dobre?